Dobrovoľne FM. V Rádiu FM sledujeme vývoj v sade u Harušťákov, ktorí sídli v Bielých Karpatoch a ktorí už niekoľko rokov zveľaďujú dobrovoľníci pod odborným vedením občianskeho združenia Radosná práca. Prvotným cieľom bolo pestovať vzácne druhy ovocných stromov, ale odvtedy sa všeličo zmenilo. Okrem stromov sa tu pestuje aj iné rastlinstvo a nechýbajú napríklad ani ovce. Viac Lucia Meissner. Odkedy sme spolu naposledy hovorili, posunuli sme sa ďalej. Mali sme tu dva workshopy. Jeden bol ako zachrániť vodu dažďovú, ktorá nám ide zo striech. Máme tu 1000-litrové barely, kde už je teraz uskladnená voda. Polievame s touto vodou záhony, ktoré sme takisto robili spolu s dobrovoľníkmi. Naštudovali sme si celý ten spôsob, akým sa to robí, aby ten záhon vlastne bol ako keby takým malým kompostoviskom, na ktorom rastie zelenina a už sa nám aj podarilo vypestovať cibulku, reďkovky, paradajky. Sad je vyššie položený okolo 500 metrov nad morom, takže všetko máme neskôr, ale budeme mať zeleninku. No a okrem toho sme rozšírili oplotok, takže ovečky teraz už je vidno priamo aj z chalupy, ktorá je pri sade, takže keď sedíme po práci, môžeme ich sledovať z dvora a oni nasledujú, ako prežúvajú, pozerajú sa na nás do domčeka. Aj vy sa takto budete môcť navzájom sledovať s ovečkami, napríklad zajtra počas dobrovoľníckej brigády, počas ktorej sa bude kosiť tradičným spôsobom. Okrem sadu, ktorý je oplotený, ktorý vyspásajú ovečky, tak máme ešte ďalšie lúky, ktoré sme nechali a pokosíme ich až teraz tesne pred Jánom. Budeme ich potom sušiť a bude z nich seno na zimu pre ovečky. Ideme si vyskúšať kosenie normálnou klasickou kosou, takže ak máte náhodou takú kosu po ruke, doneste si ju, ak nie, požičiame vám ju a vyskúšame si teda túto klasickú techniku. Na rozdiel od moderného kosenia motorovými kosačkami, tradičné spôsoby v podobe oviec či starej dobrej kosy napomáhajú biodiverzite, čiže rozmanitosti rastlinných a živočíšnych druhov. V prípade sadu u Harušťákov ide najmä o kvety typické pre Biele Karpaty, ale aj motýle a ďalší druh mizu. Ak si chcete takéto kosenie vyskúšať, príďte zajtra ráno do sadu Harušťákov, buď autom alebo autobusom. Kosenie sme naplánovali od 9. hodiny ráno v sobotu do 12. Najbližšia zastávka autobusová je v Cetune, to je čas Bzinec pod Javorinou a odtiaľ si treba vyšliepať asi 2 km k nám do sadu. Pre dobrovoľníkov budeme mať samozrejme pripravené občerstvenie, zabezpečíme samozrejme pitný režim, dozrievajú nám aj čerešne, takže aj z tých si dáme. Pripravte si klobúk a topánky, ktorým nebude prekážať vysoká tráva a nezabudnite sa vopred prihlásiť Lucii Meissner a občianskemu združeniu Radosná práca. Prihlásiť sa môžete na našej stránke www.saduharušťakov.sk alebo sú nájdete kontakty na stránke nášho občianskeho združenia www.radosnapraca.sk a takisto máme aj na Facebooku fanpages, takže aj tam je táto udalosť pripravená. Máte tam všetky informácie o mieste, čase a spôsobe kosenia. Budeme sa na vás tešiť. Dobrovoľne FM.